Ľudia zo showbiznisu sa často riadia heslom. Aj zlá reklama je reklama. Mnohí dokonca vyhľadávajú príležitosti, aby doslova šokovali svoje okolie. Aj keď to trocha pošramotí ich povesť, predsa im to pomôže zotrvať v zornom poli pozornosti médií. Ježiš Kristus mal príležitosť využiť zlú reklamu na svoj prospech. Veď nečistý duch doslova kričal do celého sveta svedectvo o jeho božstve. Spasiteľ však nepotreboval, aby bol zvestovaný démonom. Hneď ho omlčuje a vyháňa. Tento skutok názorne potvrdilo moc jeho slova. Shromaždení sa divili, čo je to za slovo, že mohutnou silou rozkazuje nečistým duchom a oni vychádzajú. Skutky, ktoré Boh koná v živote veriacich, vyvolávajú rovnaké pohnutie. Napríklad Edita Steinová sa obratila potom, keď videla, ako jej priateľka, kresťanka, pokojne sa vyrovnala so smrťou svojho manžela. Táto žena namiesto trpkosti, zdrvujúcej bolesti alebo sebaľútosti prejavila pokojnú nádej. Dokonca mala toľko vnútornej sily, že utešovala smútiacich priateľov. Viera tejto ženy sa pre židovku Editu stala výrečným znakom pravdivosti a sily kresťanstva. Onedlho sa stala kresťankou a neskôr reholnou sestrou karmelitánkou. Edita Steinová zomrela v koncentračnom tábore v Osvienčime v Poľsku. Jej príbeh, príklady odvahy, viery a obrátenia mal neuveriteľný vplyv na mnohých ľudí. Ona sama sa stala pre druhých znakom pravdivosti Evanjelia. Každý náš deň je zložený z množstva udalostí, ktoré nás nútia reagovať. Ak naša reakcia bude vychádzať z viery, všetci okolo nás budú svedkami mocných Božích skutkov. A zda uveria, že Boh je skutočne prítomný medzi nami, aby nás vykúpil a daroval nám večný život.